Dovolte mi srdečne vás privítať na jubilejnej 20. konferencii Školy manažmentu HCA Slovakia. Že je to extrémna sila, pretože to pomáha pri výbere ľudí. Super konferencia, veľa známych. A pokiaľ tí zamestnanci nie sú na tej vašej vlne, tak tí zamestnanci pôjdu proti vám. Nie preto, že oni sú zlí, pretože vám nerozumiejú. Zatiaľ sa mi na konferencie páči, zaznelo tu niekoľko zaujímavých informácií, ktoré verím, že aj dokážem uplatniť v našom podnikaní. Moja firma hrá podľa mojich pravidiel, takže ja sa nebojím urobiť zmeny. Keď robíme zmeny, robíme ich rýchlo. Nie je čas. Dneska tá zmena je dneska a večer už musí byť zmenené. Je to veľmi, veľmi inšpiratívne. Ten úspech vlastne z veľkej časti tvojí tá drina. Konferencia je super. Nečakal som takú pozitívnu spätnú väzbu aj od všetkých tých kolegov. Vo firemnej akadémii, tak samozrejme musíte mať spísané postupy. Celkom zaujímavá konferencia, je to dobre pripravené. Páči sa mi to. Vy sa pozrite na to, koľko toho robíte, ako to robíte a ako máte riziko. A čokoľvek z toho zdvihnete, tak to pôjde hore. Som nadšený, potreboval som dobiť baterky, takže vidím, že som na správnom mieste. Zaujímavejší pre toho zákazníka, nie lacnejší. To je zaujímavé, takže mne sa to páčilo. Hlavný dôkaz, že ste pochopili svoju efektivitu, pretože máte na účte kopec peňazí. Poďakovať za to, že ste boli účastní na 20. konferencii HCA.